Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes budeme robiť tieto prenádherné cuketové guľky s tvarohom. Pozrite, ako krásne vyzerajú a budeme robiť ich vo vzdušnej fritéze. Budeme na to potrebovať dve cukety. Odrezujem len jeden koniec, ano, to som ukázala, a postrúhame. Teraz preložíme do sitka. Posypeme trošku soľou, takže cieľ teraz vyžmykať prebytočnú šťavu z cukety. Tak. Teraz som odstavila a ideme ďalej robiť a zatiaľ to nech tam stojí pod soľou. Takže zoberieme zelenú cibuľku, pokrajame, áno, zelenú časť, bielu časť. Takže tento recept preto je zdravý, lebo tam je veľa zeleniny, ktorú potom nevidno. Tak, pridáme petržlenovú vňať, čerstvú, takú poriadnu hrst, áno. Tiež posekáme. Teraz pridáme tvároh, áno, polovicu toho sáčku. Celý recept je vždy v popise pod videom. Toto je polovička, čiže 250. Tak, no a teraz pozrite, ešte som nič nevytlačala som šťavu a už pozrite koľko. Takže ešte rukami poriadne to vytlačíme, áno. A uvidíte, koľko šťavy. Čiže keby sme to tam nechali, tak nám nebudú držať formu tie guličky a oni nám sa rozpadnú od tej šťavy. Tak, výborne, teraz pridáme cuketu, áno, k tvarohu. Pridáme jedno vaječko. Hneď dopredu poviem, dva budú vaječka. Hej. Recept som robila prvýkrát, takže som musela počas toho aj korekcie vnašať. Takže toto je obyčajná struhanka. Takže 100 gramov. Áno, a parmezán. Tiež na lížice. Všetko, áno. Alebo ja napíšem recept v gramoch. Takže vždy mrazím, to som už ukazovala niekoľkokrát, vždy zamrazené mám. Tak no všetko treba teraz to zmiešať dokopy. Áno, no a tu som videla, že to je dosť suché, takže ešte jedno vaječko. Čiže v recepte 2 vajcia som použila. Tak, no a teraz už som cítila, že to už je dobré. Výborne, pridáme soľ. No a necháme to stať, aby struhanka sa napila tej šťave. No. My zatiaľ urobíme taký dressing k tomu. No, dressing, neviem, čo to je, či to je dressing. Takže jogurt, cesnák, šťava, citrón a kôra a trošku soli. Všetko zmiešame dokopy. Veľmi chutné to je. Tak, výborne ochutnáme. Takže výborne hotovo. Takže ideme teraz tvarovať guličky. Takže tam vám ukazujem myštičku s vodou, pretože treba namačať aj ruky, aj lyžicu. Áno, a tvarujeme guličky. Tak z tejto dávky vyjde toľkoto kusov, 18. Tak, no a ja používam, áno, ten papier, nemusíte, ja som len lenivá potom to umývať, takže preto používam. Minus, hneď vám ukážem, keď používame papier. Tak, no a teraz dáme na 180 stupňov a na prvých 10 minút. No a kým sa to robí, prihláste sa na odber kanálu, dajte like, toto je veľmi dobrý recept. Áno, no a pozrite, 10 minút prešlo. Takže mínus, hej, toho, že na spodku nám vidíte také biele. Čiže treba otočiť. Tak, no a dáme späť na ďalších 10 minút. Takže výborne. Takže môžete bez papieru hneď 20-18 minút a bude hotovo. Pozrite, aké krásne. Prekrásne, také oni jemnučké. No a ideme druhú časť, 9 guliček urobiť.
Takže tiež postriekame olejom a takisto, pozrite, krásne vyzerajú. Takže toto je prvá dávka, oni už stuhli, vychladli, takže takú majú takú konzistenciu a toto ešte teplúčké, také úplne jemné. Takže treba počkať, aby sa vychladli a budú veľmi dobre držať. Formu, pozrite, takéto sú vnútri. Áno. Takže veľa zeleniny. Áno, no a s tým dressingom perfektné. No a deti to budú mať radi, lebo viete, deti moc zeleninu nechcú. Takže toto je na druhý deň. Čiže veľmi dobre so sebou zobrať, do roboty zobrať, na 10, na cesty. Vynikajúce jedlo. Majte sa pekne. Dovidenia.